Čauky mňauky, vítam vás pri novom videu, o ktoré ste zrejme nečakali, ale mohli ste ho čakať, pretože keď som sa po x rokoch vrátila k natočeniu videí práve s Twilightom, tak samozrejme, že som si nemohla nechať uísť Midnight Sun. Takže momentálne sedím v aute, preto je také neznáme pozadie, pretože akurátne idem na vlak, ktorý ide za 9 minút, čiže si musím kopnúť do vrtule. A idem si pre svoj výtlačok Midnight Sun a rozhodla som sa, že rovnako ako predtým budeme vlogovať o tom, ako ho čítam a ako sa mi páčil a všetko okolo toho. Čiže dúfam, že to nebude extrémne dlhé, ale keďže kniha je extrémne dlhá, tak si myslím, že aj toto video bude extrémne dlhé a nejako to zmakneme. Hádam, sa budete baviť a idem radšej na ten vlak, než ho stíne. Takže ja už som doma a som doma aj s týmto hovadom. Prosím pekne, je to hrubé ako moje zapestie, takmer hrubšie ako moje zapestie, hej. Čiže viacej ako 755 strán, alebo to sa nejak tak, 756 strán. Ani neviem, koľko má Twilight, ale ani Twilight toľko nemal, nie, ja neviem. Ja to pozriem. Prosím pekne, Twilight mal necelých 500 strán. Necelých, hej. A potom je tu toto. Dobre, nechápem. Značka, akože je to pekné. Vyzerá to pekne. Ako, je to granátové jablko, že? Ako, mohli tam dať aj niečo krajšie. Ale chápem, že vlastne Majerova to chcela, či Majerova, či ne, to chcela postaviť ako prerozprávanie sa o mýte, o Hadesovi a Persefone. A ja, že čítali sme rovnakú knihu. Je toto rovnaká kniha, ako je toto, ako... Čiže neviem kde. Ej, ale trošku to vyzerá, ako keby to bolo trošku pohnité, ale nevyzerá to až tak lahodne, ako vyzerá toto. Ej, čiže nejak tak inak, ak mi zrak ubieha tam, tak ja sa ospravedlňujem. Ale mám tam zrkadielko, aby som videla, lebo mám otočený telefon, nie je na selfie mode, ale na ten druhý, čiže aby som videla. V každom prípade sa zmeškala obrovská príležitosť urobiť túto obálku trblietavou. Nemuselo to byť moc, mohlo to byť také jemné poprašenie, hej. Lebo Edward je trblietavý a Midnight Sun mohla byť trblietavá. Nevadí. Druhou otázkou pre mňa je, že keď sa toto predá, a ona sa to určite predá, pretože všetci sme na to zvedaví, hej. Keď sa toto predá, či plánujú urobiť celý Twilight z jeho pohľadu, pretože ja som za tento paperback zaplatila 15,40 s ľavou Martinusu cez online obchod, spolu s môjim ICK-om, čo mi urobilo iba pár centov, hej. Ale stále mi to niečo urobilo. A stále ma to 15 eur a paperback sám o sebe stojí 18,90. A hardback stojí 20,90. Akože dá sa to pochopiť na túto cenu. Aj keď človek iba vie, že to nie je nič iné, iba ako money, hej, lebo Majerová nemôže napísať Hostiteľa dvojku, na čo čaká toľko ľudí. Je vrátanie. Hostiteľ bol kvalitka. A malo to mať iba 3 ďalšie knihy. Dávno mohli byť vydané. A ja už viem, že ona jednoducho ich nevydá. Viem to. Som s tým zmierená. Ale nech potom aspoň nerobí takéto hlúposti. Hej, jednoducho, keď sa plánuje vrácať k starým knihám, tak nech sa vráti k tým, ktoré nie sú dokončené. A nie k tým, ktoré majú nie jeden koniec, ale ešte alternatívny koniec, pretože 3 roky dozadu, či kedy to vyšla tá Life After Death, čo bolo jednoducho špeciálne vydanie k 10. výročiu Twilightu, alebo k čomu to bolo, kde urobila gender swap a jednoducho z Belly bol Bio sa volala a z Edwarda bola bohvie, hej, a jednoducho zmenila
zmenila aj koniec Twilightu v podstate a urobila iný Twilight, hej. A potom príde toto, Midnight Sun. A pre tých, čo neviete, Midnight Sun bolo kedysi asi prvých 10 kapitol. Sam vidíte, že je to prvých 10 kapitol. Bolo zverejnených na internete, voľne dostupný, že si mohli ľudia prečítať. A ja viem, že som to čítala, pretože aj teraz, keď to čítam, tak som, že... áno, to si pamätám. Čiže určite, očividne doplnila veľký zvyšok. Všetko ostatné, hlavne keď to má 20 kapitol. Čiže minimálne 10 doplnila. Ale pointa je, že mala dopísať hostiteľa dvojku a nevymýšľať hlúposti. Ale... hej, no, začala som čítať a mám prečítaných asi od 10 strán prvých. A prišla som na to, že tento paperback sa bude strašne zle čítať, ale nevadí. A je to ako vrátiť sa domov, akože úprimne, na druhú stranu. Možno aj preto, pretože reálne je to čo? 3 mesiace? Alebo už viac? Odkedy som prečítala Sumrak, čiže to mám stále tak celkom jemne pestro v pamäti, čiže pre mňa nebude toto úplne neznáma, hej. Teraz idem čítať ďalej. A hej. Ale rovno, jednu vec, ktorú musím podotknúť, že je pekná, je toto. Prvá titulná strana, akože kvalitka, musím povedať, že šéfky, kvalitka. Ale stále tam nevidím Hadesa a Persefónu. Jedine, že by Edward bol Persefóna. To by potom možno dalo väčší smysl. Ale nevadí. V každom prípade idem čítať. Mám pred sebou toho dosť, takže zatiaľ sa majete a ja sa ozvem s ďalším updateom. Tak, veľmi rýchly a veľmi krátky update. Práve som si uvedomila, že kebyže chcem ísť niekoho z tohoto knihou umlátiť, tak mu viem spôsobiť solidný otras mozgu. Možno preto to tak stojí, pretože to je zbraň v sebaobrane, ako keď nás zaženú nejakí dvaja cudzí typkovia do uličky, ako sa to stane Belle, lebo Belle je sprostá, hej. A my nemáme Edwarda, ktorý by nás zachránil. Môžeme mať Edwarda, ktorý nás zachráni a jednoducho umlátime tých ľudí. Sorry za slniečko za mnou. Akurát som dala nejaké jedno na tej strane, hej. Ale Edwarda práve napadlo, či Bella nie je mentálne chorá. Keď to nepočuje myšlienky, samozrejme, to vieme. A ono by to sedelo. Nie. Sedelo. A ozývam sa po prvej kapitole. A na to dúfam, že sa nebudem ozývať po každej prvej kapitole. Asi si budem musieť začať robiť poznámky, aby toto video nebolo nejako strašne dlhé, ako dlhé mi bude. Aj keď to ešte neviem, ale viem to. Ale v každom prípade som sa chcela ozvať po prvej kapitole, pretože prvá kapitola vlastne začína vtedy v tej jedálni, kedy Bella prvýkrát vidí Kalenovcov a končí vlastne hodinou biológie, alebo respektíve to, ako sa stretnú tam na tej recepcii, alebo ako to nazvať. No a inak, mimochodom, ak budete počuť vietor, tak mi to je ľúto, ale s tým moc neviem niečo urobiť. Čo som chcela povedať. Vlastne vidíme to, ako je tam tá, ako vo filme tá hrozná scéna, kde jednoducho Robert Pattinson tak divne chytí ten stôl a je to celé strašne divné a awkward a všetko. Viete, ktorú myslím? Toto je jednoducho, myslím si, že aspoň osobne si to predstavujem, že všetko sa to deje v sekundách, respektíve nie je to také očividné, to Edwardovo mučenie, ale vlastne celú tú hodinu biológie sa snaží prísť na to, ako zabiť Bellu, ako zabiť všetkých ostatných, aby v podstate nekričali a aby ich zabil dostatočne rýchlo a Bellina krv nestihla vychladnúť. Potom rozmýšľa tým, ako sa dostane k nej domov a ja neviem, či všetko možné. A príde mi to jednoducho strašne cool oproti jednoducho tomu, ako to bolo ukázané vo filme. Jednoducho toto fakt chýbalo, nie že chýba, ono to vždycky chýba, takéto veci, keď máte filmové spracovanie.
ale skrátka je to oveľa viacej cool a také lepšie ako Berlín sprosté. Smrdia mi vlasy? Hej, smrdia. Ale v každom prípade... Ajdo! V každom prípade idem pokračovať čítanie, kým nezapadne slniečko, aj keď ešte pomerne vysoko. A idem si robiť poznámky, aby som vás neotravovala po každej kapitole, čiže... Peace out. Update asi po 130 stranách. Celko ma to baví, úprimne. Edward, z Edwardovho pohľadu je to podľa mňa o niečo zaujímavejšie. Aj keď jednoducho to, ako dozvakajú veci, jednoducho niečo mňa dozvakne 100 strán a potom to dozvakne za 3 strany všetko. Čiže ja sa nedivím, že chudák Bella bola jednoducho s ňou tak smetená. Pretože úprimne tak akože, ono to nie je spoiler, akože snažím sa tak, že nejdem rozprávať spoilery, ale úprimne kto to nepozná, hej. Čiže jednoducho sa jej snažil vyhýbať a všetko a potom mu jednoducho úplne blik cvak, cvaklo, že on ju vlastne miluje a chce ju chrániť a ja neviem čo. Predtým bol, že nie, on ide zmeniť osud, lebo Alice ich oboznámila s tým, že v podstate sú tam dve verzie, že buď Bella zomrie, alebo sa stane upírkou. A v podstate Edward bol, že nie, a nie, to sa nestane a on je chcel len to zmeniť. A potom išiel stalkovať, to všetci poznáme, ako išiel stalkovať jednoducho počas spánku. A potom mu jednoducho docvaklo, keď povedala jeho meno zo spánku, že on ju ľúbi. Tak akože človek si povie, že dobre, ok, whatever. Ale Edward je fajn. A Caroline je super. A Emmet je super. A Rosalie je úplne, že basic bitch. A Jasper je taký, že kind of a dick. A Elise je super. Tá je celá nadšená z toho, kedy bude môcť byť s Bellou kamarátka, pričom Bella to ešte nevie, ale Elise to je. A idem pokračovať ďalej, lebo krotneme tebe do tých zaujímavých častí, kde sa Edward a Bella som kamošmi. Čiže idem pokračovať, kým nezaspím. Možno sa ozvem ešte skôr. Možno sa ozvem až zajtra. Who knows. Takže zatiaľ sa majte, idem čítať ďalej. Ahojte, takže ozývam sa a počas druhého dňa čítania Twilightu a až teraz som sa dostala k tomu nejakých 6, takmer 7 hodín, neviem, priedne, ale verím, že by som to dneska mohla dať, či čaká ma posledných 300 niečo strán, čiže to je ako jedna kniha, čiže to si myslím, že behom pár nasledujúcich hodín by som mohla dať a potom vám to nejako zhrniem. Či sa do toho nejako prním, ja neviem ani. Akože teraz ideme do tých dobrých častí. Keď Bella už vie, že Edward je upír. Čiže to je ako normálne knihy, že tam sa to tak celkom dosť rýchlo zvrtlo. Celé s tým Jamesom. Paulsa James. Tam je, že sa volal James. A podobné srandy, čiže na to sa teším. A idem radšej čítať. Nech nekaď som vybytočne veľa. Takže zatiaľ chill out. OK, takže ozývam sa s mojím updateom a je to môj posledný update, pretože je 5 minút do polnoci a ja som prečítala Polnočné slnko, alebo respektíve Midnight Sun. Ja som, ako som už čítala posledné scény, posledné riadky, iba som rozmýšľala nad tým, ako idem túto knihu ohodnotiť a čo idem o tejto knihe povedať. A stále to nemám tak úplne ucelené. V každom prípade viem, že tomu nedávam viacej ako 3 hviezdičky. A viem, že táto kniha, jej existencia je absolútne a úplne zbytočná. A neviem, prečo existuje. Respektíve, viem, prečo existuje a hovorila som to na úplnom začiatku, že to nie je v podstate nič iné ako ťaženie peňazí zo starej kravy, z ktorej jednoducho tie peniaze pôjdu. Pretože
všetci, kto to čítajú, teda nie všetci, väčšina ľudí, ktorá to čítá, to nekupuje kvôli tomu, že Twilight, hej. V podstate toľkých rokoch, po 15 rokoch, v podstate, keď tak vezmeme, v 2015 bolo to 10 rokov od tohto, neviem iste. No a skrátka, je to úplne bezvýznamná kniha, ktorá mi absolútne nič nedala. Ale pre niečo je tie 3 hviezdičky dávam. Jedna vec, ktorá sa Mayerovej musí nechať a ktorá sa jej musí nechať vždy je, že píše dobre. Má dobrý štýl a číta sa to rýchlo a koniec koncov je to 750 stranová kniha, ktorú som prečítala v priebehu 24 hodín, keď jednoducho reálne odmyslím prestávky, kde som si ja potrebovala porobiť veci a kde som musela spať a podobné srandy. Čiže jednoducho 750 strán behom 24 hodín je, si myslím, že vynikajúci a skvelý úspech. A skrátka sa to číta dobre. Druhá vec, ktorá jej musím nechať, je, že Edward je podľa mňa celkom dobrý hlavný hrdina na prerozprávanie príbehu. Lenže tu nastáva ten problém, že keď čítate takúto knihu, ja neviem, čakáte od nej, že budete vedieť niečo viac, alebo uvidíte za ňou niečo viac. A možno tam bolo pár vecí, vďaka ktorým sa to tak stalo. Ale jedna vec sa má tak, že pretože mám Twilight úplne čerstvo v pamäti, viem, čo Edward hovoril v Sumraku. A skrátka, všetko, čo si Edward myslel v tejto knihe, už vieme. Pretože ono, Edward nakoniec veľa všetko povedal. Vždy jej povedal nakoniec, čo si myslí, čo chcel urobiť, alebo ja neviem čo. Čiže síce som to vedela skôr, ako to vedela Bella, ale otázka je, na čo? Prečo? Prečo bolo potrebné, aby som to tak vedela, hej? Keď nakoniec to Edward aj tak povedal a čítala som to už v Sumraku pred XY rokmi. Keď už Midnight Sun mohla byť lepšie využitá kniha. Jedna alternatíva je, že to mohlo poukázať na jednoducho bližšie na Kalenovcov, na ich rodinu a kniha mohla skončiť napríklad tam, kde jednoducho prišla Bella. Tam, kde táto kniha začala a mohla skončiť tam v tej jedálni s Vedou. A potom som ju videl a bolo by to, že wow, super, ok, dobre, beriem. Alebo by mohla byť pokojne o 400 strán užšia a autorka si mohla vybrať len niektoré scény, pretože napríklad posledných neúplne posledných všetkých. Cca 200 strán od toho, ako bol predstavený James, pokiaľ si to pamätáte, ten čo lovil Bellu, tak tá časť, kde ducho plánovali to, ako ujde a on ako sa bál o Bellu, ako to všetko plánovali a to, čo sme my reálne v knihe nikdy nevideli, v normálnom sumraku, pretože Bella bola s Alice a Jasperom a jednoducho Edward riešil inak veci, tak to bola pre mňa neskutočne dobrá časť a myslím si, že najlepšia časť celej knihy. A keby to urobila takto, že vytipovala naozaj len také tie reálne dôležité časti, mohla to byť úplne iná kniha, ktorá mohla byť aj viac ako len priemerne dobrá, hej. Za ktorú by mi v podstate nebolo až tak úplne ľúto vyhodiť 20 eur. Pretože v tomto momente, úprimne povedané, mi to je trochu ľúto. Akože som rada, že som si to prečítala, ale či som za toto potrebovala zaplatiť 15 eur, alebo možno ako niektorí 18 alebo 20 eur, tak určite nie. Jednoducho tá kniha za tú cenu jednoducho reálne nestojí. Krátka mohla to zúžiť. Druhá varianta, alebo respektíve už som na tretej variante. Tretia varianta, ktorá by podľa mňa bola oveľa zaujímavejšia, by bola... Viete čo, ja to normálne nechám, že mohla urobiť dve knihy po TCA. Pokojne mohla urobiť dve 500 stranové knihy.
kde 250 strán by... 250 strán by patrilo Twilightu, 250 strán by patrilo Novému mesiacu, či Novú, či ako sa to volá u nás v preklade. A jednoducho takto, pretože úprimne neviem, alebo mohla jednoducho Midnight Sun mohlo byť prerozprávanie toho, čo sa dialo v Nove, kým Edward a Bella neboli spolu. Pretože tu boli spolu celý čas a bolo to otravné a jednoducho divné a klišé a všetko. A skrátka, a neviem, jednoducho by to bolo zaujímavejšie. Keby to rozdelila, keby zhrnula udalosti jednoducho všetkých štyroch kníh, pre mňa za mňa do dvoch takto hrubých kníh. A ja sa jednoducho reálne bojím, že toto dopadne úplne rovnako, ako to bolo s 56. Ja to knihu nemôžem vytiahnuť, lebo akurát neviem dať z tej telefóne. Ale že z toho budete žiť peniaze ako Jamesova. Teraz po Midnight Sun príde nejaká druhá kniha. A ja viem, že by som si ju kúpila, pretože idea novú a pohľadu Edwarda mi príde o mnoho zaujímavejšia ako pohľad Edwarda na sumrak. Skrátka, prečo? Na čo? A čiže naozaj si myslím, že to mohla vybaviť úplne inak. Lenže napriek všetkým jej sladkým venovaniam pre fanúšikov aj všetkému, na konci je to strašne milé, že si tam môžete napísať svoje meno, akože že vám ďakuje, že doplň to svoje meno, je to milé, pekné, ale reálne to nie je nič o tom, že po 15 rokoch si reálne nikto nekupuje jej knihy a ona momentálne potrebovala zarobiť, aj keď si myslím, že na účte má obrovské peniaze. A skrátka je to nič iné ako ťaženie na fandome, ktorý vie, že keď to vydá, ožije, pretože presne to isté sa stalo. Presne to, čo chcela, sa stalo. A ja viem, že zniem asi moc negatívne a naštvanie, ale to je hlavne preto, lebo reálne som na to naštvaná. Je to hrubšie ako Twilight. A pritom mi tá kniha absolútne nič nedala. Ako som spomenula v tých updatech, tak tam bolo niekoľko keby flashbackov späť do jeho minulosti, ktoré ale boli v podstate nudné. A ja už som potom na konci, keď tam mal jeden flashback alebo niečo, že som iba tak pretočila očami, som skákala tak po tých riadkoch, že som to reálne poriadne nečítala. Nevenovala som tomu takú pozornosť, ako som venovala na strane 100, hej. A potom tam dávala veci, ktoré nedala ani do sumraku. Preto je to také hrubé. A nie také veci, ktoré vás zaujímajú, že čo sa dialo u Kalenovcov, hej, alebo niečo. Ona, ja neviem, či si to pamätáte, v sumraku majú ako keby Edward a Bella, ako keby dohodu, že každý deň sa jeden pýta otázky. A kým v knihe Sumrak to Bella jednoducho sumarizovala a dala ten pár otázok, že na čo sa Edward pýta, na obľúbený film, na obľúbenú knihu a na podobné hlúposti, kde to tam sem tam šupla, tak jednoducho išlo opisom toho dňa a koniec, finito. Išlo k dôležitejším veciam. Tu sa to rieši asi, ja nebudem asi preháňať jednoducho na 20 strán s tým, že okej, okay, tak povedzme obľúbenú knihu a jedem jednoducho 5 riadková odpoveď Belly a potom si spomenie na to, že má ďalšiu obľúbenú knihu, čiže je tam ďalších 5 riadkov a tak to ide so všetkým a kým sú to úplne nepodstatné informácie, nepotrebujem vedieť obľúbenú knihu Belly ani nič podobné, tak ona to tam dáva. A tak má zapratených 20 strán, ktoré v Twilighte pokojne neboli, ale tu ich pre nejaký dôvod musela dať. Pritom to nebolo také, že Edward by z toho robil, ja neviem, aké strašné závery. Jednoducho väčšinou bol také, že hej, potvrdilo sa mi to, čo som si o nej myslel, že je taká a taká. A že to máme veľmi podobné, alebo niečo jednoducho úplne bežné konštatovanie, ktoré ste vedeli na úplnom začiatku. A je to hrozné. Ale veci, ktoré ma na tom zaujali, bolo to, že Edward poukázal na to, že Charlieho, Bellinho oca myslenie bolo iné,
Čiže to mohlo poukázať na to, prečo, prečo nemohol počuť Bellu, alebo respektíve, že tam bolo nejaké prepojenie. A ja tak priebežne očkom sledujem, čo sa deje na Bookstagrame, na ľudí, ktorí to čítajú, a veľa vecí, veľa ľudí je skrátka vytočených z toho, z tej myšlienky, ako ju stalkuje, a ja neviem čo všetko. Ja neviem, pre mňa to nie je také divné, asi keď som čítala ten Twilight, že pred pár mesiacmi, že jednoducho po 12 rokoch, že on je stalkoval stajku alebo niečo. Skrátka, ale mi to bolo prirodzenejšie a celý čas možno, aby som si to jednoducho ja nejako znormalizovala, hlavne aby som to nebrala ako keby, že boom, strašiak, maj sa na pozore, hromada červených vlajok, okej. Tak som rozmýšľala, že skrátka to je tak, ako Edward vysvetľoval, že keď sa stretla Rosalie s Emmetom, alebo jednoducho Carlyle s Esme, alebo Ellie s Jasperom, že to jednoducho bolo veľmi náhle, veľmi prudké a od začiatku v podstate vedeli, na čom sú. A ja som sa to snažila brať tak, že sme vo fantasy knihe a možno je to nejaká skrátka zákonitosť vesmíru, a keď sa Edward s Bellou stretli a to, že ona mu extrémne dobre vonia a ja neviem čo, tak jednoducho to bolo dohodnuté osudom a preto to všetko bolo také rýchle cvak a išlo to dohromady. Stále aj napriek tomu, že sa to snažila strašne obchádzať tú poondiatú metaforu o Hadesovi a Perzefane, tak stále som to tam nevidela, prišlo mi to iritujúce a neviem čo všetko, pretože neťahaj to tam. Prečo? Načo? Už dosť ľudí na série iba to, že to existuje a nechcete toto riešiť. A neviem, skrátka, keď vyjde kniha, na ktorej autorka vraj pracovala roky a bola jej uhlavným nepriateľom, tak čakáte, ja neviem, skrátka viac, že to bude viacej premyslené a viacej komplexné, ako je toto. Lebo všetci, ktorí do toho ideme, ktorí do toho išli, sme vedeli, že je to pre rozprávanie Twilightu z Edwardovho pohľadu. Ale ja neviem, v mojej hlave som to vždy brala tak, že to nutne nemusí znamenať úplne pre rozprávanie, jednoducho od čiarky k čiarke a všetko. Je to reálne, ako sa to stalo pri Fifty Shades of Grey, keď vyšiel Grey. A ja som to čítala a viem, že som bola na to neskutočne naštvaná, pretože s týmto, s novou knihou, s novým pohľadom pre mňa vždycky prichádza jednoducho hrozné množstvo možností. Nie všetko sa dá zmeniť, ale príbeh sa dá doplniť. Jednoducho máte dva príbehy, ktoré do seba klapnú a vytvoria jeden celok. A tu sa to určite stať nemohlo, pretože toto je jedna a tá istá kniha. A rovnako to bolo aj pri Greyovi a pri mnohých iných, napríklad aj pri Lux, pri Jennifer L. Almetrout. To bolo v niektorých veciach rovnaké, ale nemyslím to teraz tým, že je to jedno z mojich obľúbených autoriek, hej, bacha na to. Ale myslím to tak, že reálne mi tá kniha dala niečo iné. A štve ma to, že jednoducho ja zaplatím také peniaze. Toľko ľudí zaplatí toľko peniaze a nedostanú to, čo chcú. Ja keď teraz sledujem, aké nízke hodnotenia to dostáva, aspoň od ľudí v mojom okolí, ktorí to čítajú, alebo z toho, aký sú frustrovaní z toho celého, tak je to jednoducho a skrátka na zaplakanie. Ale hej, no. Ja verím, že ste si ten môj čítací vlog aspoň trochu užili. Že som vás nesklamala až príliš. A že možno sa vám to bude páčiť. Ja neviem, možno sa vám táto kniha naozaj reálne bude páčiť. A ja naozaj dúfam, že áno. Že sa vám bude páčiť oveľa viacej, ako sa páčila mne.
A teraz to nie je také, že by som tú knihu chcel upáliť a dať preč. Jednoducho dávam tomu úplne priemerné 3 hviezdičky. A skrátka, nebolo to dobré. Nebolo to zlé. Je to niekde napomedzi. Ak Mayerová o rok alebo kedy príde s tým, že jo, tu máte nos Edwardovho pohľadu, tak si to kúpim. Pretože ako som povedala, perspektíva nového mesiaca z jeho pohľadu je pre mňa o mnoho zaujímavejšia. Tak, ako by bola pre mňa zaujímavá tá časť, kde v usvite rozpráva Jacob, kde vidíme Belino tehotenstvo, to by bolo tiež úplne skvelá príležitosť na to vidieť veci jeho očami. Jednoducho, to by som tak strašne chcela vidieť. Ja nepotrebujem vedieť to, ako sa Belly celý deň vypýtoval otázky na obľúbené jedlo a na úplne hlúposti. Jednoducho, na čo? Na čo mi je 20 stran toho, keď som mohla mať 20 stran niečoho, čo reálne mohlo byť pre mňa ako fanúšika série, aj keď nie nejakého extrémneho, tak obohacujúce a jednoducho zaujímavé. Chápete, čo chcem povedať? Dúfam, že áno. A tak, a ja už idem končiť, pretože aj koniec koncov naozaj už je 13 minút po polnoci. A nechcem, aby toto bolo strašne dlhé, hlavne keď v zrkadielku vidím, že už keď som 18 minút. Ale dobre, idem končiť. Dúfam, že ste si to teda užili. Ak áno, tak mi dajte like a alebo mi pridajte odber, nenahnevám sa. A budem rada, ak mi napíšete svoj názor do komentov, či už sa to chystáte čítať, alebo ste čítali, alebo čo si vo všeobecnosti myslíte o tomto jednoducho predávaní a vydávaní takýchto kníh po XY rokoch. Určite by ma to veľmi zaujímalo. A ja verím, že do ďalšieho videa sa budete mať dobre, tak ako ste sa mali do tohto videa. Dúfam, že ste sa mali dobre. A zatiaľ sa majte. Čaute!